Výstupy na desiatku končiarov hôr zvučných mien, aj keď nie vždy celkom úspešné, podnikol doteraz známy horolezec, holíčan Vlado Štrba. O svoje zážitky z expedícií sa podelil s účastníkmi podujatia, ktoré sa uskutočnilo 22. októbra v priestoroch divadla v objekte Holíčskej besedy. Počas prezentácie spojenej s komentovaným premietaním oboznámil aj so svojím zámerom uskutočniť výstup na najvyšší vrch sveta Mount Everest. Prípravu na túto expedíciu vlastne to už beží 3 roky. Od tej mojej poslednej expedície to bolo na Davlagiri. Kde ma proste takáto šialená myšlienka napadla, že skúsiť aj ten najvyšší vrch. Samozrejme, chceme to skúsiť s mojím parťakom Zolipálom takou vážnejšou športovou cestou od Chrisa Boningtona, ktorá má všeobecné v lezeckom podvedomí názov, že Hardway, ťažká cesta. Takže nebude to rozhodne tá turistická, v úvodzovkách turistická, ktorá vedie cez južné sedlo, cez ktorú idú masy ľudí, pretože táto cesta má v podstate iba dva prelezy v roku 1975 prvou výstupcami Angličanmi a v roku 1988 štyrmi našimi horolezcami, ktorí bohužiaľ po zdolaní vrchu ostali nezvestní. Každý sa samozrejme na tento cieľ pripravujeme po tej fyzickej stránke, každý individuálne. Tak napríklad tohto roku som absolvoval 17. výstup na Mont Blanc, medzi tým ešte iné kopce, medzi tým som bol dvakrát na Elbruse, takže akože tá príprava je stále permanentná. Podľa plánu by expedícia na Mount Everest mala začať koncom februára budúceho roku a bude trvať vyše 3 mesiace. Po príchode do Nepálu chceme sa nejaký mesiac a pol až dva kvalitne aklimatizovať. Teda s turistami, respektíve nejakými sponzormi, pôjdeme ešte na také trekové akcie do Basecampu pod Everest. Pokúsime sa vystúpiť na najvyšší trekový kopec Merapík, 6467 metrov vysoký. No a keď títo ľudia nám potom už odídu, to počítame, že to tak bude koncom marca, začiatkom apríla. So Zolom sa my pomaličky presunieme do Basecampu a začneme pôsobiť na tom našom kopci. Prvými Slovákmi na vrchole Mount Everestu boli v roku 1984 Jozef Psotka a Zoltán Demian. Ak sa nestane nič nepredvídané, holíčan Vlado Štrba si ako ďalší Slovák splní sen a zda každého horolezca zdolať 8848 metrov vysokú strechu sveta. Treba samozrejme aj toto brať do úvahy, že sa kopec nezadarí. Ale ako som sa za tie roky naučil, kopec tu bude aj na budúci rok, ale my už tu nemusíme byť. Takže akože treba vždycky mať tú spiatočku dobre zarezervovanú a treba byť fyzicky, psychicky dobre pripravený a už to objektívne, čo sa tam bude v momentálnom čase a v tej dobe, keď tam budeme vyskytovať, to budeme vždycky usudzovať až priamo na mieste. Či áno, alebo nie. Takže je to aj podľa toho. Keď sa nepodarí. No tak ako tých kopcov som skúšal už viacej, niektoré mi vyšli, niektoré mi nevyšli, v niektorých som bol už v poslednom tábore, že už fakt, už sme vyrážali trebárs na vrchol a prišlo také počasie, že proste radšej sme cúli a radšej sa tam vrátime na budúci rok. Horšie to bude potom odprezentovať pred sponzormi, že prečo nie, prečo sme nevystúpili, prečo sa nezadarilo, pretože výstup na Everest není lacná záležitosť. Keď si vám predstavíte, že pre dvoch máme prichystaný minimálne možný rozpočet, ktorý je na úrovni 80 000 eur, to je teda riadna páka, pretože len za povolenie, za permit na výstup zaplatíme 65 000 dolárov. A to sme ešte stále doma. A ešte potom treba nosičov, aby sme sa dostali do basecampu, stravu, vybavenie, materiál lezecký, všetko takéto veci. Ako je teda zrejmé, aj táto himalajská expedícia si vyžaduje nielen organizačné úsilie, fyzickú prípravu a kondíciu, ale tiež finančnú podporu, okrem vlastných zdrojov, najmä od sponzorov. Prvú štvrtinu si financujeme z vlastného vrecka. Každý dávame extrémne veľký balík peňazí na úkor našich rodín a familií. V druhom je ten klasický sponzoring, že oslovujeme väčšie, menšie firmy v regióne, mimo regiónu, medzi priateľmi, ktorí niečo poskytnú. Tretia časť, ponúkame turistom, vysokohor turistom, záujemcom sa zúčastniť s nami
pri našej aklimatizácii tých aklimatizačných trekov do base campu plus ten výstup na ten najvyšší trekový kopec na Mera Peak. No a poslednú časť sme vymysleli, dneska je to také módne, že crowdfundingový systém, v podstate, že dopredu za nejakú malú finančnú výpomoc, podporu od ľudí, od turistov, od priateľov, od známych, keď nám poskytnú nejaké drobné financie, tak my im za to poskytneme nejakú drobnú protihodnotu v podobe magnetky, nášivky, treba pošleme pohľadnicu priamo z Nepálu s autogramom. Bez ohľadu na to, ako expedícia na Mount Everest dopadne, Vlado Štrba svoje doterajšie športové aktivity povesiť na klinec nemieni. Keby sa nám zadarilo so Zolom tento výstup, touto cestou, čo sme si naplánovali, tak keď by som to tak povedal v takej tej športovej, futbalovej terminológii na prirovnanie, tak tento výstup je asi hodný v finále majstrovstva sveta vo futbale. Proste je to taká vážnosť. Proste není to sranda kopec. Kopec a cesta. Keby sa nám to zadarilo, otvoria sa nám, myslím si, že úplne inakšie možnosti na oslovovanie partnerov nie len v rámci Slovenska, ale v rámci sveta. A v rámci treba aj Európy, takže dali by sa potom najvymýšľať úplne inakšie projekty na iné kopce, iné 8000-ky. Samozrejme, že už možno pre mladších lesov, ktorým by sme to pomáhali organizovať, pretože už ten vek ide tiež, ale myslím si, že bolo by to obrovská otvorená brána. Vladovi Štrbovi i jeho priateľovi Zolimu budeme držať palce pri zdolávaní strechy sveta a veríme, že na jej končiari už čoskoro budú viať ďalšie dve vlajky. Slovenská i Holíčská.